Knižné ochutnávky Oleg Sencov, Marketer. Zbierka poviedok s autobiografickými črtami vyšla vo vydavateľstve Artforum v roku 2020. Oleg Sencov, filmár a držiteľ Sacharovej ceny za slobodu myslenia, sa v príbeho, ktoré písal v ruskom väzení vrátil do rokov vlastnej mladosti. Opisuje v nich 90. roky, keď sa zrútil sovietsky zväz a démoni sa otrhli z reťazí. Zbierka Marketer vyšla v edícii Klad ktorá je zameraná na súčasné poklady prekladovej beletrie. Narodil som sa v lete roku 1976. Aspoň tak sa to píše v mojich dokladoch. Okamih, keď som sa ocitol na svete, si nepamätám, čomu sa inak nie je čo čudovať. V každom narodení je čosi zázračné, aj v tomto bolo. Nie je to zázrak keď prakticky z ničoho povstáva najprv čosi nejasné, ešte nesformované a postupne vyrastajú nové prvky, nové orgány. Kedy sa stvorenie definitívne dovrší? Presne v ktorom okamihu v tej ešte nedorobenej bytosti vzniká život? Sa nevie. Možno už celkom na začiatku, v prvej kvapke horúcej tekutiny, ale možno až v závere, alebo azda niekde uprostred procesu? Nevedel som presne, kedy sa to stalo, Nepamätal som si to. Neskôr som sa na to spýtoval starších, ale tí nevedeli a nepamätali sa. Bola v tom nejaká záhada, no začal som o nej premýšľať až po rokoch, počas noci, keď som dlho nemohol zaspať vo svojom obydlí. Ale vtedy, hneď po narodení, som o tom nepremýšľal. Keď som sa prvý raz vykotúlal na svetlo božie, uvidel slnko a pocítil jeho teplo, jednoducho som pocítil, že žijem. Pocit, a vedomie života ma tak strhli, až som nemohol pomyslieť na nič iné. Ja som žil. Priam som sa jagal od šťastia. Bolo to v prvý deň môjho života vo vzdialenom roku 1976, keď som stál v dlhom rade takých istých novorodencov na Velikánskom dvore montážnej dielne fabriky A.Z.L.K. Až neskôr som sa dozvedel názov miesta, kde som sa zjavil, hoci doteraz neviem, čo znamenajú tie písmena na mojom predku. Neviem totiž čítať, lebo ja som automobil a volám sa Moskvič. Toto slovo sa mi zapáčilo, takisto moja farba. Červená, jasná a nápadná, trochu krajšia, než mali všetci ostatní, čo stáli v rade pri mne. Nevedel som, že slovo červený súvisí so slovom čarovný. No, Niečo som tušil. A aj neskôr, keď som videl automobily rovnakej farby, som bol presvedčený, že moja červená farba je čarovnejšia ako všetky iné červené. Farba nebola mojou jedinou prednosťou. Aj ligotavé pochromované kľúčky, lišty a nárazníky, ktoré sa na mne jagali, keď som pyšne prešiel svoj prvý kilometr po území obrovskej dielne. Skúšali ma. Preverovali ako koňa na jarmoku. Nesklamal som. Plynulo som zrýchľoval, korektne som vchádzal do zákrut, meko, no spolahlivo som brzdil. Počas tej krátkej jazdy som uvidel veľa svojich príbuzných. Aj oni mali meno Moskvič, takže to nie je moje rodné meno, to je priezvisko. Všimol som si, že niektorí boli iní než ja. Niektorí až veľmi. Namiesto zadných sedadiel a batožinového priestoru mali búdku, to boli budúci robotníci, budú voziť náklady a neuvidia nič iné okrem nudných skladov a špinavých debničiek. Iní sa väčšmi podobali na mňa, no odlišovali sa detailami. Tvarom reflektorov, kľúčiek na dverách a najmä nemali na sebe nejaký chrom. Tí sú predurčení voziť ľudí, na vidomoči však nie je takých dôležitých, ako budem voziť ja. Boli aj takí, čo vyzerali celkom ako ja. Boli to moje dvojičky. Tých som pokladal za svojich pravých bratov a všetkých ostatných len za vzdialených príbuzných. Čo nás čakalo ďalej, sa nevedelo. No o svojej osobnej budúcnosti, jagavej ako ten chrom, som nemal najmenšie pochybnosti. Hoci som si zatiaľ nevedel predstaviť, aká konkrétne bude, lebo som ešte vedel veľmi málo, no bez pochyby sa mi zdala byť nielen čarovná, ale aj veľkolepá. Hneď prvý deň svojho života som aj so svojimi bratmi zistil, prečo sa tak odlišujeme od iných automobilov na našom dvore. Boli sme exportným modelom. Čakalo nás zahraničie, preto aj naše nápisy boli v cudzom jazyku. Ja teda neviem čítať ani v domácom, ani v cudzom jazyku, ani teraz a vtedy to bôžne. O zahraničí nám porozprával obrovský kamas. Automobil na prevážanie automobilov, ktorý podvečer vošiel do dvora a ostal na noc. Do polnoci sme sa na všetko povypitovali tohto pokoriteľa ciest, trojročného nákladiaka, ktorý sa nám práve vyliahnutým drobcom zdal byť veľmi starým starčekom. Šokoval nás nielen svojim vekom a velikánskymi rozmermi, ale najmä svojim rozprávaním. O širokých nekonečných trasách, nádržiach plných benzínu, ďalekých krajinách a aj o mori, ktoré videl len raz, no zapamätal si ho na celý život tie príbehy nás všetkých tak strhli, že dlho sme veľkému kamazovi nedali zaspať. Naše huláka neho unavilo a skončil rozhovor s tým, že čoskoro mnohí z nás aj sami všetko uvidia, pravda, že nie všetci, lebo všetkých naraz odviezť nedokáže. Dodal, že zajtra ho čaká dlhá a ťažká cesta a zaspal. Po takých novinkách sa bratia ešte dlho nemohli upokojiť. Ďalej sa zhovárali o tom, čo počuli, a hádali, kto zajtra pôjde ako prvý. Nezapájal som sa do ich debaty, vedel som, že budem medzi tými šťastnými. Veď nie som taký ako ostatní. Vidieť to už podľa farby. Zvyšok tej noci som strávil snívaním o ďalekom a nádhernom zahraničí, o cestách hladkých stelak, o chutnom benzíne. Ešte sa mi chcelo čím skôr vyskúšať, čo je to tá umývačka, o ktorej hovoril nákladiak. Ešte som sa nestihol umazať no vrbelom a čím skôr sa poumývať, zostarnúť, hoci len o jeden špinavý deň. Nad ránom som konečne zaspal a prisnila sa mi cesta k moru. Hoci som si len veľmi nejasne predstavoval aj tú cestu, aj to more. Vypočuli ste si ukážku zo zbierky poviedok s názvom Marketer v preklade Jána Štrasera. Úrivok čítal Šimon Ferstl. Budeme radi, ak odporúčíte naše podcasty vašim priateľom a dáte nám hodnotenie na vašej podcastovej platforme. Ak hľadáte knihy, s ktorými sa vydáte za dobrodružstvo myslenia, nájdete ich na e-shope knihu Pectva Artforum. Zamierte na www.artforum.sk Ďakujeme.